On sa úplne našiel, keď má jedlo dokonalú vyváženú chuť, plus je to ako doťuknuté tým servisom. Tak ale dostával si si mesko. Strašne si protirečí, však. Nech Boris neskáče do mňa, už mi daj prosím ťa pokoj. Všade je vzor, všade sa to prebíja. No jedine na jeho pyžame. Poriadne to chyť, aspoň niečo nech sa pri nás naučíš. No tak to pozrieš, tak ja proste jesť nebudem. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.